Eccellenza reverendissima, visitatore apostolico, draga braćo u biskupstvu. Drahí bratia v biskupstve, diecéze, vážení kňazi, reholné sestry, drahí bratia a sestry, pozdravujem vás ako biskup a pastier Mostarsko-Duvanskej diecézy, v ktorej sa nachádza farnosť Medžugorie, ktorá vás v týchto dňoch privítala s otvorenou náručou a srdcom. Prišli ste z rôznych strán, z rôznych krajov, aby ste tu, tak ako veľký zástup z dnešného evanjelia, počúvali Ježiša, cítili sa jeho slovom, cítili jeho láskavý pohľad vo sviatosti zmierenia, ktorý oslobodzuje, lieči naše srdcia, nášho ducha a dušu a robí z nás nových ľudí. Neslávime aj pamiatku na výročie posviacky hlavnej Mariánskej baziliky. Jedná sa o najstaršiu mariánsku svätyňu na západe, ktorú pápež Sixtus III dal postaviť krátko po cirkevnom koncile v Efese v roku 431, na ktorom bola Mária vyhlásená za Matku Božiu. Prosíme o Máriin príhovor za nás všetkých zhromaždených na tomto stretnutí a tomto slávení. V týchto dňoch ste v katechézach a homíliách sa snažili pochopiť, ktorá je ten lepší podiel, ktorý vám Ježiš dáva, čo je vo vás, aby ste ho objavili a rozvíjali. Dnešné Božie slovo sa nám ponúka ako súhrn a smerovka, ako sa dostať k tomu lepšiemu podielu a ako sa v živote správne rozhodnúť. V prvom čítaní sme počuli úryvok z knihy proroka Jeremiáša. Z biblických dejín vieme, že Jeremiáš sa stal prorokom veľmi mladý, mal iba 24 rokov. Hoci sa na začiatku bál, uvedomil si, že Pán Boh je s ním a že je jeho silová istotou na jeho ceste. Z tej istej histórie vieme, že jeho sľužba nebude ľahká a perspektívna. Dnešný úryvok zo Svätého písma je len jedným znakom prorockej služby. Jedná sa o pravých a falošných prorokoch, o Jeremiášovi a Hananiášovi. Ako optimistický prorok spásy Hananiáš verejne predpovedal pád Babylonu a spásu Judei v nasledujúcich 2 rokoch. Predstavuje lámanie jarma, ktoré musel Jeremiáš nosiť ako súčasť symbolického aktu. Jeremiáš ho obviňuje z falošného proroctva a oznamuje, že čoskoro zomrie. Skutočnosťou je, že Hanania zomrel o 2 mesiace neskôr ako potvrdenie Jeremiášovho proroctva. Ježiš nás upozorňuje na falošných prorokov. Dávajte si pozor na falošných prorokov, ktorí k vám prichádzajú vo včom rúchu, ale vo vnútri sú draví vlci. Po ovoci ich poznáte. Ak je cieľom proroka byť známy, populárny a prijatý, nikdy sa nestane Pánovým prorokom. Praví proroci a apoštoli budú počúvať Pána a hľadať jeho plán pre cirkev bez ohľadu na ich popularitu alebo úspech. Oni by mali byť obrazom Krista, ktorý neprišiel, aby mu slúžili, ale aby on slúžil. Pravý prorok ohlasuje radosť zo spásy. Pravý prorok neláme nalomené prútia, nezhasína žiaru nádeje, ktorá stále tlie. Boží proroci hľadajú popularitu v nebi vierou a poslušnosťou namiesto popularity na zemi v tomto súčasnom období. Pravý prorok, na rozdiel od falošných prorokov, počúva, prispieva k budovaniu cirkvi, tajomného Kristovho tela, ktoré, ako povedal svätý pápež Ján 23. dobrý, matka, učiteľka. Pápež František v jednom zo svojich úvah
povedal, že cirkev má odvahu matky, ktorá vie, že musí ochrániť svoje deti pred nebezpečenstvami, ktoré prichádzajú z prítomnosti Satana vo svete, aby ich priviedla na stretnutie s Ježišom. Matka vždy bráni svoje deti. K tejto obrane patrí aj napomenutie byť bdelými a ostražitými voči klamstvu a zvádzaniu zla. Pretože aj keď Boh porazil Satana, on sa vždy vracia so svojimi pokušeniami a my to vieme. My všetci sme pokúšaní. Boli sme pokúšaní a stále sme pokúšaní. Satan prichádza ako revúci lev, hovorí apoštol Peter, a je na nás, aby sme neboli naivní, ale aby sme boli bdelí a odolali s pevnou vierou a odporovali radom. Aby sme nasledovali matku cirkev, aby cirkev odolala s pomocou matky cirkvi. Dnešné evanjelium, bratia a sestry, je veľmi aktuálne, adresované je práve nám. Témou je nedostatok základných zdrojov, ktorý niekedy spôsobuje bolesť hlavy zodpovedným cirkvi, a hlavnou otázkou je, ako by sme sa ako cirkev mali vysporiadať s napätím našich obmedzených možnostiach a mnohými úlohami, ktoré je potrebné naliehavo riešiť. Čo robiť, keď sú síly a zdroje oveľa menšie ako výzvy, ktoré nás obklopujú? Evanjelium nám dáva jednoduché riešenie na takýto zložitý problém. Pozeráme na Ježiša. A on by si rád trochu odýchol, ale naďalej lieči chorých, lebo je o nich okolo neho dáv a veľké zástupy. Mami sú nervózne, škvrká im v žalúdku, deti plačú, ľudia sú hladní, ale hlad má mnoho aspektov. Aký hlad sa skrýva za smutnými a unavenými tvárami? Aký hlad sa skrýva za anorexiou a obezitou? Kto uspokojuje hlad po zmysle a orientácii? Hlad po blízkosti a prijatí? Jestvuje hlad neopatrených detí po rodičoch, ktorí si to skutočne zaslúžia, ale sú aj tí, ktorí si to nezaslúžia. Je tu hlad osamelých ľudí po ocenení a rozhovore, potom hlad po podpore neistých veriacich v našich náboženských komunitách a spoločenstvách. Ježiš nechce prepustiť ľudí, žiada od učeníkov, aby im dali jesť. Majú len 5 chlebov a 2 ryby, a to pre 5000 mužov bez žien a detí, s ktorými sa vtedy nepočítalo. Našťastie dnes počítame s nimi, pretože náboženské cirkevné štatistiky by boli bez nich zúfalé. Je to obraz cirkvi a náboženských spoločenstiev v určitých krajinách, ktoré často nevedia, čo sa s nimi deje a ako ďalej. Je to obraz aj nás, jednotlivcov. 5 modlitieb mesačne, ktoré naozaj fungujú, a 2 biblické texty, ktoré sa mi za posledných 6 mesiacov páčili, nestačia na to, aby sa ostatní začali zaujímať o vieru. A Ježiš? On chce všetko. Hľadá aj naše obmedzené možnosti. Hľadá aj naše neustále náreky v zmysle, nestačí to. Boh, drahí bratia a sestry, neočakáva, aby sme delili z plných košov. Nie bohaté sú cirkvi, ale chudobné cirkvi sú tie, ktoré rastú po celom svete. Priniesme dnes svoju biedu a chudobu Ježišovi, svoju slabosť a zlyhanie. V jeho rukách sa všetko stáva dostatočným a hojným. Ježiš potom žehná a ďakuje svojmu nebeskému Otcovi. Kedy ste naposledy poďakovali za svoju vlast, za svoju diecézu, za svoje spoločenstvo, za svojho farára a za svojho biskupa? Keď sme pokorní a vďační, stane sa zázrak, ktorý neprichádza s veľkolepými fanfárami,
ale malými, často tichými a nepočuteľnými krokmi. My rozdeľujeme a Boh sa nám dáva. Vyslovujeme nádherné slova, ale On ich vtláča do srdca ľudí. Na smrteľnej posteli sa modlíme modlitby a Boh utešuje človeka k večnosti. My odstraňujeme pracovné miesta a On stále buduje svoje kráľovstvo. My slúžime núdzny v slabosti a Jeho moc je veľká v slabých. Dávame to málo, čo máme a On sa dáva úplne. Tam, kde my dosiahneme hranice, Božie možnosti ešte len začínajú. A všetci jedli a nasýtili sa. A nakoniec ostalo 12 plných košov. Oni sú znakom, že Boh nie je lakomý na svoje požehnania. Drahí mladí, koľko plných košov ste nazbierali na tomto stretnutí? 1, 7, 12, 24? Alebo zostali prázdne. To nie je dôležité, ale vás prosím, nenechávajte ich tu. Vezmite si ich so sebou a noste ich tam, kdekoľvek pôjdete. Noste zázrak Ježišovej lásky, ktorý sa v každej Eucharistii deje s nami a v nás. Namiesto falošných a zlovesných prorokov, beznádeja a nehybnosti, buďte horlivými apoštolmi, pravdivými a radostnými, ktorí kážu a hlásajú, vydávajú svedectvo z mŕtvych stalom, viac životom a menej slovami, pretože jedného dňa budú národy tohto sveta pozvaní k sláveniu, k slávnostnému stolu Božieho kráľovstva. A s prekvapením zistíme, Božej dobroty je viac než dosť a už dnes nej žijeme. Amen.